Ako už mnohí z vás vedia, spoločnosť Geberit v súčasnosti zavádza jednotnú celoskupinovú stratégiu týkajúcu sa sprístupňovania údajov o výrobkoch pre digitálne projektovanie v oblasti mechanických, elektrických a vodoinštalatérských prác. Naším hlavným cieľom je, aby ste mohli čo najjednoduchšie získať aktuálne BIM a CAD modely a čo najviac zjednodušiť svoje digitálne projektovanie s výrobkami Geberit. Na tento účel vám nepovedal ponúkame iba 2D alebo 3D-KED model takmer každého výrobku Geberit, ale aj inovatívny software, napríklad Geberit Pro Planner alebo rôzne pluginy pre BIM software Autodesk Revit. V nasledujúcej časti by sme vám chceli ukázať, ako spoločnosť Geberit vníma digitálne projektovanie a aké nástroje vám ponúkame, aby sme pomohli vášmu projektu v digitálnej forme. Teraz by som vám rád predstavil niekoľko inovácií v oblasti digitálneho plánovania, ktoré uvedieme na trh tento rok alebo ktoré sme už uviedli. Informačné modelovanie budovy, Building Information Modeling, v skratke BIM, je čoraz populárnejšie medzi projektantami, inžiniermi a architektmi. Preto sme vyvinuli a uviedli na trh modul Geberit BIM Catalog Plugin, slúžiaci na digitálne projektovanie s našimi výrobkami v softvérových systémoch BIM ako Autodesk Revit. Tento softvér v súčasnosti využíva približne 5000 inžinierských a projektanských firiem po celom svete. Jeho výhody sú jednoznačné. Na inštalovaním Pluginu integrujete katalóg výrobkov Geberit priamo do softvéru Revit, čím získavate prístup k aktuálnym knižniciam Revit v 21 jazykoch a k 35. lokálnym katalógom výrobkov a to kedykoľvek. Plugin sa zameriava na parametrické a jednoduché geometrie, s ktorými sa ľahko pracuje. Vďaka priamému spojeniu k internej produktovej databáze spoločnosti Geberit sa dáta aktualizujú v reálnom čase. Minulý rok sme vyvinuli veľké úsilie v oblasti prípravy ďalších modelov CAD a BIM. Napríklad celé naše portfólio potrubných systémov, ako aj sanitárne prvky z radou CombiFix a GIS, sú dostupné v digitálnej podobe. Všetky tieto výrobky sme takisto vložili do katalógov známych softvérov ako Linear či Trimble Nova. V súčasnosti sa mnohé spoločnosti spoliehajú na prefabrikáciu komponentov zariadení a potrubných dielov. Toto je však možné len vtedy, ak to umožnia aj dáta výrobcu. Pri vytváraní našich modelov BIM sme si preto určili využitie na prefabrikáciu ako najvyššiu prioritu. To znamená, že všetky tvarovky majú špecifický rozmer v osi Z. Takisto to znamená, že potrubie, ktoré sa má pripojiť, sa pri prefabrikácii automaticky skráti na správnu dĺžku. Preto už nič neprekáža pravidelnému používaniu modelu od projektovania až po montáž. Pri našom dátovom modelovaní BIM kladieme dôraz na poskytovanie modelov CAD a BIM, keramických výrobkov a nábytku. Od apríla budú modely BIM pre softver Revit dostupné aj pre tieto výrobky Geberit a k tomu ďalšie funkcie v kvalite, na akú ste zvyknutí. Tieto modely BIM sú zaujímavé nielen pre projektantov Sanity, ale najmä pre architektov a interiérových dizajnérov. Môžu sa využiť aj pri projektovaní v novej verzii softveru Archi CAD. Samozrejme, naše softvérové riešenia sme ďalej vyvíjali na základe prianí a podnetov od zákazníkov na zavedenie nových funkcií. Tento rok je nepochybne najdôležitejšou inováciou zjednotenie všetkých modulov od spoločnosti Geberit do jedného integrovaného riešenia Geberit pre Software Autodesk Revit. Nový Geberit BIM Plugin, ktorý bude dostupný od apríla 2021, umožní plánovanie a kalkuláciu produktov Geberit v jedinej aplikácii. A to s oveľa väčším rozsahom funkcií. Predovšetkým sme zmenili dizajn rozhrania. Všetky funkcie, plánovanie a kalkuláciu nájdete na jednom mieste. Na pravej strane v aplikácii Revit uvidíte otvorený modul Geberit BIM Plugin. Hore sa nachádzajú karty viacerých aplikácií, ako Geberit BIM katalóg, nástroje pre Geberit Pluvia a GIS, ako aj rôzni sprievodcovia, ktorí vám výrazne uľahčia prácu. V zápetí si cez menu zvolíte krajinu a jazyk a v katalógu sa zobrazí príslušný sortiment. Zo zoznamu si potom môžete preniesť želaný výrobok priamo do vášho modelu. Upozorňujeme, že niektoré funkcie, ktoré tu zobrazujeme, nemusia byť dostupné vo všetkých krajinách. Podrobnejšie informácie sa dozviete u svojho miestneho obchodnotechnického poradcu spoločnosti Geberit. Mnohí používateľia predošlého katalógu BIM si želali, aby bolo možné vyhľadávanie modelov Geberit BIM pomocou čísla výrobku Geberit. Tento návrh sme prijali a začlenili ho do prichádzajúcej verzie. Ak hľadáte konkrétny výrobok a poznáte jeho číslo, môžete priamo do poľa vyhľadávača zadať číslo výrobku. Geberit BIM Plugin teraz vyhľadáva tento výrobok v celej databáze BIM a nižšie zobrazí zoznam výsledkov vyhľadávania. Jednoduchým dvojklikom si môžete zvoliť výrobok a vložiť ho do modelu. Vzhľadom na to, že súčasný vývoj sa zameriava na prefabrikáciu sanitárnych zariadení, jednoznačné názvoslovie alebo číslovanie komponentov sa v projekte stáva veľmi dôležité. Z tohto dôvodu sme v novom module zaviedli číslovanie položiek pre sekcie v novom module Geberit BIM plugin. Jednoduchým príkazom viete očíslovať jednotlivé sekcie celej siete potrubia a zároveň si zachovať úplnú kontrolu nad priraďovaním čísel. Aby ste umiestnili komponenty v modeli správne, môžete vložiť špecifické informácie a môžete ovplyvniť formát výstupu. To znamená, že máte najväčšiu možnú slobodu v oblasti číslovania a umiestňovania svojich komponentov v modeli. V modeli už teda môžete presne určiť, ktoré komponenty sa majú prefabrikovať. Dostupnosť a realizovateľnosť montáže potrubných systémov sa v digitálnom projektovaní často zanedbávajú. A tak napríklad sanitárny technik nakreslí jeden kus potrubia v dĺžke 25 metrov. Je úplne jasné, že potrubie v takejto dĺžke sa dodať nedá. Začlenili sme príkaz na rozdelenie dĺžky, aby sa potrubie rozdelilo do takých dĺžok, ktoré sa dodať môžu. Používateľ zadá dĺžku rúry podľa toho, v aké ju ponúka dodávateľ, čiže napríklad 5 metrov. Príkaz na segmentáciu dĺžky potom rozdelí potrubie na časti v dĺžke 5 metrov a počas toho automaticky vloží potrebné tvarovky na miesta spojov, čiže napríklad závitový nátrubok. Toto je ohromná výhoda pri určovaní množstva podľa modelu a splňa požiadavky na model podľa skutočnosti. Potrubia sa v softvéri Autodesk Revit reprodukujú ako tzv. systémové rodiny. Bohužiaľ, s nástrojmi, ktoré ponúka softvér Revit, nie je možné uložiť číslo výrobku pri systémových rúrach, čo môže byť nevýhodou pri množstevnom odbere a pri výberových konaniach? Túto funkciu sme zaradili do nového modulu Geberit BIM Plugin. Keď kreslíte nové potrubie alebo upravujete už existujúce potrubie, pri jednotlivých častiach potrubia sa automaticky uložia správne čísla výrobku Geberit. Vďaka tomu budete mať konzistentný model, ktorý bude obsahovať všetky potrebné informácie. Ak by ste potrebovali ešte viac informácií o stratégii BIM spoločnosti Geberit a o našich dátach a softvérových nástrojoch BIM, odporúčam vám prečítať si profesionálnu brožúru spoločnosti Geberit o digitálnom plánovaní. Získate ju zadarmo od miestneho obchodného zastúpenia spoločnosti Geberit. Dnes sme si pozvali dvoch osvedčených špecialistov na digitálne plánovanie. Pána Mr. Tima Hofelera, generálneho riaditeľa spoločnosti Ecodale GmbH z Wiesbadenu a pána Stefana Wusta, generálneho riaditeľa spoločnosti Miller Wust GmbH. For the Thank you for the Thank you for Stefan, ako špecialista na mechanické, elektrické a vodoinštalatérske práce si vášnevým obhajcom prefabrikácie v plánovaní a montáži sanity. Aké výhody vidíš v modelovaní pomocou dát Geberit BIM pre dodávateľa stavebných prác? Pre nás sú dáta Geberit BIM základom pre prácu vytvárania modelov. Modely Geberit BIM majú všetky potrebné metadáta a sú celé parametricky členené. Obrovskou výhodou pre nás je, že môžeme získať dáta BIM priamo z modulu BIM Catalog Plugin bez zdlhavého vyhľadávania. Pre inovatívnych dodávateľov stavebných prác je tento prístup efektívny a pri vytváraní modelov šetríme čas strávený montážou a znižujeme spotrebu materiálu. Vďaka týmto úsporám má projekt výrazne vyšší výnos. Ako presne vyzerá optimálny proces práce vytvárania modelov? Všetko začína výrobným modelom, ktorý je presnou replikou neskoršej inštalácie. Projektant použije dáta BIM na modelovanie sanitárnych a vykurovacích inštalácií presne v takej podobe, ako ich neskôr na stavbe namontuje inštalatér. Výrobný model je obohatený o všetky potrebné dáta a neskôr slúži ako základ pre nasledujúce procesy. Prvým krokom je prefabrikácia podľa modelu. V tomto procese sa dáta BIM z výrobného modelu členia takým spôsobom, že efektívne dĺžky rúr a závesné koľajnice sa skrátia a vopred roztriedia tak, aby presne sedeli v dielni alebo v závode na prefabrikáciu. Všetky ostatné časti, ako napríklad tvarovky Geberit, sa objednávajú od dodávateľa v požadovanom množstve a v súlade s harmonogramom stavby. Vo výrobnom modeli je poradie potrubí v budove pevné a to platí aj pre vrtacie body pre plánované upevňovacie diely. Na stavbe sa vyplývajúce vrtacie body následne označia pomocou tachymetra. Pri inštalácii podľa modelu používame tablet, na ktorom prehliadač BIM virtuálne zobrazí výrobný model. Chybám v procese inštalácie sa tak môžeme z veľkej časti vyhnúť, pretože celý proces inštalácie sa už skontroloval v procese modelovania. Plány v tlačenej podobe sú na stavenisku vďaka tomuto spôsobu práce zbytočné. Je to však možné iba vtedy, ak sú dáta BIM členené správne. Tým, vo svete BIM si uznávaným odborníkom na stratégie v oblasti dát BIM. Akým výzvam musí podľa teba čeliť projektant v oblasti mechanických, elektrických a vodoinštalatérskych prác pri používaní dát BIM? Často vidím príliš podrobné komponenty BIM, ktoré sa nedajú efektívne použiť v akomkoľvek softveri kvôli ich veľkosti dát. A najhoršie je, že dáta často neberú do úvahy miestne dostupný sortiment ale sú vytvorené genericky iba raz a sprístupnené pre celý svet. Používateľ si tak musí sám skontrolovať, či je želaný výrobok vôbec dostupný v danej krajine. K tomu všetkému väčšina komponentov BIM nie je dostupná v miestnom jazyku. Dá sa to robiť aj lepšie. Dokazuje to aj Geberit BIM plugin svojim vysokým počtom spokojných užívateľov. Prečo by mal podľa teba stavebný technik používať modul Geberit BIM plugin? Ako ukazujú nedávne výskumy spoločnosti McKinsey a PVC, stavebný priemysel zažíva obrovský nárast efektívnosti vďaka digitálnym metódam. Popri zásadne novom prístupe narážame aj na potrebu používania moderných digitálnych nástrojov. V budúcnosti budú inovatívne nástroje ako Geberit BIM Plug-in podporovať efektívnejšie stavebné procesy v digitalizácii stavebného priemyslu a otvoria tak cestu novým službám. From this point of view. Tim, Môžeme vidieť trend v tom, či v budúcnosti budú veľké softvérové firmy, ktoré vyvíjajú a predávajú autorský software, brať do úvahy špecifické požiadavky sanitárneho dizajnu? Nemyslím si a ani by som sa na to nespoliehal. Autorský softver BIM ako Autodesk Revit musí zohľadňovať čo najviac stavbárských remesiel a už len toto je náročná úloha. Som presvedčený, že pri čoraz zložitejších stavebných výrobkoch musia samotní výrobcovia svojim zákazníkom poskytnúť aj podporu pri projektovaní. Popri funkčných dátových konceptoch mám na mysli aj inovatívne softvérové nástroje. Som si istý, že je to správna cesta, ktorou sa treba vydať pri digitálnej transformácii stavebníctva. Tim a Stefan, veľmi pekne vám ďakujem za vaše odborné hodnotenia v oblasti BIM pre stavebné výrobky. Dúfame, že sme vám v tomto webinári poskytli zaujímavý náhľad do stratégie spoločnosti Geberit v oblasti BIM. V budúcnosti sa môžete tešiť aj na ďalšie inovácie spoločnosti Geberit v oblasti BIM. Stále rozširujeme rozsah dát BIM pre naše výrobky a neustále vyvíjame vlastné softvérové aplikácie. Ak máte nejaké otázky ohľadom digitálnej výstavby, neváhajte a kedykoľvek kontaktujte svojho obchodnotechnického poradcu spoločnosti Geberit.